Volám sa Adrián Ševčík, mám 54 rokov. Som manžel a otec 2 synov, Jakuba a Petra, ktorí vyrastali tu, na našej lúke. Celý život pracujem s ľuďmi. Už ako 27-ročný som sa stal riaditeľom a postupne som viedol kolektívy od desiatok až po tisíce zamestnancov. Pôsobil som v rôznych oblastiach, od obchodu a marketingu po výrobu a retail. A v rôznych sektoroch, ako zdravotníctvo, potravinárstvo, bankovníctvo či energetika. Najviac ma však naučil život mimo kancelárie, najmä moja rodina. Pretože práve tam som sa učil trpezlivosti, zodpovednosti a skutočnému leadershipu. Po rokoch pôsobenia v korporáciách som sa rozhodol pre zmenu a začal som podnikať. Dnes sa venujem finančným trhom a pomáham ľuďom rásť a dosahovať lepšie výsledky. V súčasnosti pôsobím ako hlavný kontrolór v obci Lúka. Poznám fungovanie veľkých organizácií aj reálny život. A práve tieto skúsenosti chcem využiť pre našu Lúku.